Karváš nie je len starý otec, ale je to hlavne môj životný vzor. Starý otec hovorieval, že neexistuje malá krajina ani slabý národ, pokiaľ ide o podporu a boj za slobodu a demokraciu. A s tým sa veľmi stotožňujem a cítim to úplne rovnako aj čo sa týka Slovenska. A jeden z dôvodov, prečo som v Európskom parlamente a prečo som vstúpila do politiky, aby som pomohla vrátiť dôveru v európsky projekt. Snažím sa o to, aby sme nezabudli, že pri veľkých výzvach, ktorým Európa čelí, ako je európska bezpečnosť, aby sme nezabudli aj na to, že potrebujeme sa starať aj o ľudí v našich regiónoch. Potrebujeme pracovať priamo s mestami a regiónmi, lebo majú rôzne potreby a špecifika, aj možnosti. Východné Slovensko, ktoré hraničí s Ukrajinou, nie je to isté ako Azorské ostrovy a obidve majú legitímne potreby. Veľmi dúfam, že sa nám podarí obnoviť dôveru ľudí v európsky projekt a v európsku myšlienku, pretože bez tej dôvery sa Únia ďalej budovať nedá. I stand for progress, for efficiency and also for delivery of our money to the citizens. But without a strong role of the cohesion policy in shaping and delivering the money, we will not improve our competitiveness or complete the single market. Dúfam, že sa nám podarí položiť dobré, kvalitné základy európskeho rozpočtu na ďalších 7 rokov, ktorý nielen zvládne naozaj veľké výzvy, ktoré pred Úniou stoja. Cohesion policy is here to promote long-term investments and support competitiveness of our union with our regions at the center. We need to create more effective mechanisms to respond to crises in the next multi-annual budget. Takisto veľmi dúfam, že sa nám podarí privítať už aj nových členov do Európskej únie. Po viac ako 10 rokoch by sa patrilo. Myslím si, že to je naozaj tá najdôležitejšia úloha, ktorá pred nami stojí.